V letnom seriáli dnes poznáme okres Komárno. Leží na hranici s Maďarskom a ukrýva najjužnejší bod celého Slovenska. Samotné Komárno patrí medzi najstaršie mestá, ktoré začias Uhorska vyhľadávali aj významní panovníci. Zavedie nás tam Lucia Hamran-Kolárová. Krásny deň z Komárna, je to mesto s naozaj bohatou históriou, nájdeme tu známu pevnosť, ktorá je najväčšia na celom Slovensku, alebo európske nádvorie, pre ktoré sem cestuje tisícky turistov počas celej sezóny. Špecifikom je, keďže nás s Maďarskom delí iba Dunaj a 3 mosty postavené na ňom, že viac ako 70% obyvateľov je tu maďarskej národnosti. Vedľa mňa je už Jozef Černek, zakladateľ prvého slovenského divadla v Komárne a sprievodca legend Komárna. Krásny deň. Krásny deň aj vám a vítajte v Komárne. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Černek, je to zmiešané územie, tu sa tie kultúry naozaj miešajú a to spolužitie je tu veľmi špecifické a dovolím si povedať, že naozaj pekné. Ako sa tu žije v Komárne? Ďakujem veľmi pekne. Žije sa tu výborne. Je tu síce 70% maďarskej národnosti, ale treba si uvedomiť, že trvá väčšina, možno s výnimkou mňa a mojej manželky, ľudí hovorí obojazyčne, čiže aj slovenský, aj maďarsky. A my vždy hovoríme našim turistom, že keď vás niekto pozdraví Jonapod, tak to nie je provokácia, ale želanie pekného dňa alebo dobrého slnka. Vy sa snažíte propagovať krásy Komárna, robíte také sprievody mestom, prichádza sem kvôli ním veľa ľudí, celé autobusy. Čo tu určite neobísť? Skúste nám spraviť taký krátky sprievod Komárnom. Tak je to celodňový výlet, takže spraviť to krátko bude zložité, ale skúsme. No predovšetkým naša pevnosť, fortifikačný systém, ktorý je naozaj jedinečný v celej Európe, je to národná kultúrna pamiatka, potom naša bazilika svätého Ondreja a vôbec centrum mesta, ktoré je opradené rôznymi legendami, ktoré turistom rozprávame. Takže je tu všetko unikátne, aj oblečenie na ľuďoch je vidieť, že je trošku zmiešané. Sme ovplyvnení Budapešťou, ktorá je 100 kilometrov od nás, rovnako ako Bratislava, ale aj jedlo je napríklad iné ako 100 kilometrov odtiaľto. Spomenuli ste legendy. Aká je taká najznámejšia, najzaujímavejšia legenda? Tak keď už sme na tejto ulici, tak s ňou súvisí jedna krásna legenda, aj keď trošku smutná. Ester sa mala 17 rokov a otec ju prinútil, v tom čase to bolo úplne bežné, zobrať si bohatého kupca. Ona s tým nesúhlasila, otec ale na jej protesty nejako nedbal, tak ona urobila strašnú vec. Počas obradu v kostole svätého Ondreja preklala seba, svoju rodinu a aj celú tú svadbu. No a osud na seba nenechal dlho čakať, pretože i hneď ako sa svadobný sprievod tadiaľto pohol smerom do centra, sa spustilo najväčšie zemetrasenie, ktoré Európu postihlo a svadobný sprievod so štvorzáprahom sa prepadol pod zem. Ja viem o tom, že sa v Komárne nemôžu stavať teraz výškové budovy. Má to nejaký súvis s touto legendou? Áno, súvisí to presne s touto legendou alebo s týmto zemetrasením, lebo ono sa naozaj udialo. No a vtedy Mária Terézia vydala nariadenie, podľa ktorého sa v Komárne nesmú stavať výškové budovy a myslím si, že aj doteraz tie budovy, ktoré sa stávajú, sú vyššie, majú nejaký protizemetraseňový systém. Povedzme si viac o histórii. Sú tu lodenice veľmi známe, ktoré ešte donedávna zamestnávali ľudí naozaj z celého regiónu. Čím je zaujímavá tá história mesta? Komárno je slobodné kráľovské mesto. A to teraz sú obyvateľia na to veľmi hrdí a keď si máte z Komárna niečo odniesť a zapamätať, tak je to latinské úslovie nec arte, nec marte, teda ani s čou, ani zbraňou. Mesto Komárno totiž to nikdy nebolo dobité. Taká najznámejšia bitka, ktorá sa tu odohrala, tak to bol, keď Sulejman dotiahol 100 000 armádu. Jeden celý mesiac obliehal Komárno a len pár hrstka, alebo teda niekoľko tisíc ochrancov ubránilo svoje mesto a doteraz vlastne Komárňania ťažia z toho, že sú hrdí na to, že takýmto spôsobom dokážu fungovať. Komárno má unikátnu gastronómiu. Vy ste to už na začiatku hovorili, že je ovplyvnené Maďarskom. Je to naozaj taký mix maďarskej a slovenskej kuchyne. Čo je také tradičné? Tak ono je trošku aj na mne vidieť, že tá gastronómia je tu veľmi dobrá. Maďari majú radi trošku silnejšie chute, by som povedal, a také netradičnejšie, čiže vy ste si spomínate na čili papričky, alebo teda štiplavejšie jedlo. Potom je tu vzácna, slávna jokajho polievka, čo je vývar z 3 druhov mäsa a fazule. To tu treba určite ochutnať, alebo aj hortopádiho palacinky, teda mäsom plnené palacinky. No a potom aj halásle, ja moc nemusím, ale tak... Pred nami sa teraz vyníma krásna bazilika. Ona je unikátna. Povedzme si čím a čo je na nej zaujímavé.
No predovšetkým je to kostol, ktorý 3-krát spadol, kým sa ho podarilo postaviť a Komárňania si ho vždy na novo postavili. Je to jeden zo 4 najväčších kostolov, ktoré máme na Slovensku. Rímskokatolícka cirkev píše, že sa sem zmestí až 7 000 veriacich. A dnes je majestátna, veľká, ale je o 1/3 menšia, ako bola pred zemetrasením, ktoré ju celé zhodilo. A je tu ešte jedna taká krásna vec, že spomienkou na to zemetrasenie máme už nepretržite viac ako 250 rokov, pretože bazilika raz cinkne vždy o 3:00 ako pripomienku toho obdobia, kedy sa zrútila. Nemôžem opomenúť ani vás. Vy ste zakladateľ prvého slovenského divadla v Komárne. Stále tu funguje maďarské, veľmi známe Jokaiho divadlo, ktoré je jedno z 2 vôbec maďarských divadiel na Slovensku. Prečo ste ho vôbec založili a má tu svojich divákov? Má tu veľmi veľa divákov a veľa za nami cestuje, už 127 autobusov sme privítali. A založili sme ho preto, že pred 19 rokmi sme založili dramaťák, ktorému sa stala taká vec, že nám na predstavení pani učiteľka zaspala. Tak sme si povedali, že to budeme robiť inak a začali sme robiť muzikály, ktoré sa nám veľmi vydarili. Tým, že sme nevedeli, ako to funguje, tak sa nám to podarilo. No a pri nich sme ostali a dostali sme sa do štádia, kedy už aj so slovenskými rebelmi, ktorí majú 11 rokov, jednoducho nedokážeme pokrývať tým, že to robíme ako dobrovoľnícku činnosť, všetky požiadavky na predstavenia, tak sme si povedali, že vybereme opäť 12 ľudí, z ktorí to budú mať ako profesiu a oni budú hrať toľko, koľko diváci od nás žiadajú. Vo vedľajšej malinkej dedinke organizujete aj úplne najmenší festival Ujcov Minifest za domom. Povedzte nám niečo o ňom. Tak to tiež je tak krásne, milé. Tá dedinka má 19 domov, asi 40 obyvateľov a my sme pred 15 rokmi povedali, že tak poďme tam zahrať a donesieme ľuďom úplne celé predstavenie so všetkým, s kulisami, so svetlami a ľuďom sa to tak strašne páčilo, že sme z toho urobili tradíciu už 15 rokov. Tam v piatok hráme folklórne predstavenie a v sobotu dramatické predstavenie, ale so všetkým a ľuďom sa to veľmi páči. I keď neviem, či najmenší festival, ja dúfam, že všetky ostatné sú väčšie, pretože už nám tam chodí 450 ľudí na každé predstavenie. Wow, veľmi pekne vám ďakujem Jozefovi Černékovi za prechádzku a veľmi zaujímavé rozprávanie o Komárne. No a my sa teraz presúvame o pár kilometrov ďalej pri Zemiansku Olču do strediska environmentálnej výchovy Dropie, kde sa pozrieme na prírodné krásy okresu Komárno. Na záver ešte upozornenie SHM